Ten song, jak pekne hraje v ušiach. Dáme preč jeden X a to Alien dáme preč. Sa ešte pozerať, potom pozrieme. Dám preč to mať, zbytnúť to mať, to Aliena, Isolation. To je zbytočné toto tam. Ja sa to hneď smažu za to, čo s tým? No. Ten Isolation, ty máš na čo tam? To tam iba sekal iba len to. Ellen, Blackoutik. To je jak Ellen Isolation v podstate, nie? No, že to behne reklama. Nebehne tam? Bože, jak som spal, neviem. A mu dali reprovať, že? Počkaj, tu sú. Allen. A počujeme tu. Tak sa mám spraviť. Teraz zima kokos. Čakuj počkaj. Tam som sa kokos, ale to mám dať, ale...
Co? A tam sú, aha. Tam išli. Ale ten chodí po to onej a po lodi, tak padne tam alien. Tak čo? Stojí tam jak socha. Shit. To stojí, jak to mám? Jak to dať toto? Kde mám mapu? Aha, chápem. On je toto skyne sa skovať, či? A on je hen tam, kde som ja dával ten, on je tú čertu. Koľko mám už minút? Dívajte sem. Kam to jdeme? On jde sem? Aha. Čerus môj. Jak je pomaly. A hneď ďalší kokos. Ako keď tam pane, ja mi ešte tam mám ryb. Čo to ten on, čo to je?
Ja to nevím. To je alien. To som měl, že? To na. Už jedu ony, ty sachar. Počkej. Nedopínajte, jede sme teraz. Ste vy, jak to padne ten hotelček. Kde šli? To je to je kulák, čo to je? Ja sa to sekol do ryti, no. Parada. Počkaj, že by toto išlo tam. A počkajte, tam... Čo zavrel? No. Parada, tam dole. A už neviem, čo mám, bo on nerobí presne. Aha, že ide sem. To je žena, čo to je? Aha. Jeden dáme. Siedli spolu? Počkaj. Bože. Как to jedu? Kde ten kola? On se tu, kde... Si zatvorí dvere, keď príde ten alien už tak vám... Sa by skôze za mnou. Ja sa to dalo. By to dali povie level už tohto. Ďalší čo bude. Počkajte, je to 15. A ja sa teraz ja vypnem, idem sam. Čau.